a vyhrali sme. Tým pádom v dnešnom videu by som chcela pušovať Erika na 1600 trofejí a jak vidíte, mám ho na 1576. Ešte si otvoríme toto. Keď tu máš hodinky, Galaxy Fit 3. My to tu na Bluetooth, asi ich nemáš pripojené. Musím si dávať pozor na ostatných bravov. Nie. Nemám rád Juju na bravo hokej. Doprčiť, ako to prišlo. Teraz zapínam Hyper Ultimatku a idem to vyhrať. Čo to dáva taký damage? Áno. Áno, áno, yes! Odpálil som to. Ne, áno! Áno! Gól! Dobre. Dobre, je mŕtva. Doprčiť. Ale ten gól bol dobrý. Dobre, tým pádom prvú hru sme prehrali. A ideme na ďalšiu. Inak, ak počujete tú hudbu, tak prepáčte za to. Som s kamarátmi v parku a majú tú hudbu. A tým, že sme v parku, tak mi ani moc nejde Wi-Fi, ale dali sme gól. Zatiaľ to je v pohode. Yes, go. A ideme ďalej, toto už vyhráme. Už nám nedajú go. Aha, ešte dám go. Go, go, ne. Ne, poď. A go. Go, je to tam. Tým pádom túto hru sme vyhrali a teraz máme Erika, ešte si otvoríme drop. A máme Erika na PEK 188 a ešte jedna hra, ešte jedna výhra a budeme ho mať na 1600. Alebo teraz tá nová headlight. To poznáš, to všetko.
ADH. Jest dziwne. Ideme ich rozbiť. Ale... Ela desce, ela sobe, no baile é pressão. Mina linda, perigosa, rouba meu coração. Vai quicando, vai jogando, não perde a razão. Jest. Dobre, chytil som. Pošlom to takto, jak dám gól, tak ma porazil. Super. Nedal som. Moc mi nejde Wi-Fi, no. Albo tu mam jeszcze... Ne, už som umrel. Jest. Do prdu. Aha! Niektóre chyba się Keby tam nebola tá Aimska, tak by sme dali aj gól. To je fakt super. Ono to je akože, okej, ono... Jest, jest, poď. Čím sa... Yes! Je to tam. Vyhrali sme a máme Rika na 1600 trofí. Jaký to bol Senkor? Je to tam. Druhej. Nič nám nepadlo. Ale máme Rika na 1607 trofejí. Za dnes by som asi ukončil toto video a najbližšie budem pušovať na 1650. Tak čaute.